Parkovaniu aut na kraji vozovky Partizánskej ulice v Handlovej sme sa v spravodajstve venovali už niekoľkokrát. Hlavne popoludní na tejto obojsmernej ceste dve autá naraz neprejdú. Zaparkované autá brzdia dopravu a v prípade prejazdu záchranných zložiek, keď sa hrá o čas, je Partizánska ulica časovanou bombou. Ja sama bývam v tejto lokalite a viackrát som si ju obehla, či už v ranných hodinách, v nedeľu ráno, keď som išla do obchodu, alebo aj večer, keď venčím psa. A zistila som, že naozaj v tej zákrute stojí možno 12-15 aut v priemere. Samospráva zadala odborníkom na dopravu vypracovať projekty na upokojenie dopravy vo viacerých problémových lokalitách v meste. Ako prvú budú riešiť práve Partizánsku ulicu, ktorú podľa odborníkov nie je možné zjednosmerniť. My v mesiaci október osadíme v dolnej polovici Partizánskej ulice značky so zákazom statia a chceli by sme požiadať obyvateľov o to, aby v prvom rade obsadzovali parkovacie miesta na tých vybudovaných parkoviskách. Napríklad 24, myslím, parkovacie miesta za Domom kultúry. 8 parkovacích miest oproti spoločnosti Hater, pozdĺžné parkovacie miesto pre 5 aut v hornej časti ulici Partizánska, parkovisko pred Slovanom, kde je zhruba 10, možno 15 parkovacích miest, ako aj parkovisko vedľa Slovanu, kde máme ďalších 13 parkovacích miest. Ja musím konštatovať, že vlastne takmer vždy tá polovica tých parkovacích miest je voľná, pričom parkovisko za Domom kultúry takmer celé. A nielen ja, ale aj odborníci v tejto oblasti, aj referenti dopravy si myslia, že obyvatelia by mali práve využívať existujúce parkovacie miesta a až potom tie plochy, možno aj častokrát zelené plochy, ktoré zaberajú pri činžákoch. V tejto časti parkujú autá častokrát aj na zelených plochách. Stretávame sa aj s takým negatívnym javom, že sa vlastne ako keby jazdievajú nové tie nepovolené parkovacie plochy, čiže tam, kde bola zeleň, už zrazu máme polovicu kolejníc a tak ďalej, čiže tam už tá tolerancia nám dochádza. Samospráva postupne analyzuje možnosti parkovania v celom meste. Už teraz môžeme povedať vlastne, že existuje štúdia na vybudovanie nových parkovacích miest práve v okolí bytových domov, kde je tak povediac zlegálnime tie kvázi čierne parkovacie miesta, ktoré obyvateľia vyjazdievajú na zelených plochách v okolí, v priamom okolí vlastne ich bytových domov. Takže my už sme v úprave rozpočtu súčasnej, ktorá ide do septembra, zvažovali s tým, že vlastne doplníme položku vybudovanie parkovacích miest práve v tejto lokalite. Bohužiaľ vzhľadom na to, že ešte vyrovnávame isté záväzky, budeme túto zmenu zakomponovávať do rozpočtu budúceho roka. Uvažovalo sa o 50 parkovacích miestach. Budeme radi, keď sa nám podarí pristúpiť k vybudovaniu aspoň tých 30 parkovacích miest. Vedenie mesta vie, že zmeny nebudú bez kritiky obyvateľov, ktorým parkovanie ďalej od svojich vchodov nevyhovuje. Táto situácia je dlhodobo vlastne neprehľadná a nebezpečná v tejto lokalite. Nekonáme tak na základe nejakého chvíľkového popudu, ale práve na základe sťažnosti a žiadosti mnohých obyvateľov, aj na základe toho, že tá situácia z pohľadu vodiča je naozaj častokrát nebezpečná a dochádza k rôznym aj často rizikovým stretom. Ďakujeme obyvateľom za pochopenie a veríme, že sa podarí v budúcnosti vybudovať ďalší počet parkovacích miest, ktoré ich uspokojí. Podobné zmeny značenia, či už osadenie zákazových značiek alebo zjednosmernenie ulíc, plánuje urobiť samospráva vo všetkých kritických oblastiach v meste.